A naša relácia meška, pretože sme plávali v zápche. Vy sledujete 4 mov a ty zhoď kotvu. Motorola prišla s ďalšou novinkou. Vytvorili mini nálepku, ktorá zamení čipy. Je cieľom jej zabezpečiť bezpečnosť vašich smartfónov. Budú fungovať namiesto všetkých tých kódov a passwordov, ktoré vás denne oberajú o drahocenné minúty života. Napriek tomu, že sa hovorí o tom, že je to tetovanie, ide iba o mini elektronickú nálepku na kožu. Jediný problém, ktorý môže pri tejto nálepke vzniknúť, je ekzém, ktorý sa vám môže vytvoriť v dôsledku nedostatočnej ventilácie kože. Taktiež Motorola premýšľa nad spoluprácou s firmou Proteus, ktoré po prehltnutí zavedú do vášho organizmu dočasný čip, ktorý vám zmerá zdravotný stav. Čo je dobré, to je dobré, ale dávajme si pozor, aby nás podobné upgrady ľudského tela nezačali ohrozovať. A teraz niečo pre fanúšikov jablčok. Vysoko technologicky založený tým z Georgie oznámil, že hociaké iOS zariadenie môže byť hacknuté pomocou špeciálne upravenej nabíjačky. Čiže je to iPhone, iPad alebo iná aj***ina. A to samozrejme bez vašeho vedomia. Jedinou nevýhodou je, že táto nabíjačka je len dvakrát väčšia ako klasický charger. Čiže nenapadná ako 3-kilové hačko v tráve. Oklamala vás, podviedla, sklamala alebo obrala o peniaze? Tak máme pre vás riešenie, z ktorého si neberte príklad. Pomstite sa. Vďačným objektom bude jeho alebo jej auto. Začať môžete od vyfúčaných gúm cez vybité šiby až po úplné splanutie. Samozrejme z lásky. Originálne ale je auto napríklad posprejovať alebo ho popreštrikovať čakanmi, aby auto lepšie dýchalo, alebo utesniť dvere montážnou penou. Inak veľmi dobrý tip pri záplavách. Nuž, Rusko je aspoň v tomto pokroková krajina. Poďme späť do USA. Amerikánsky veterinár Jeff Werber si všimol, ako častokrát sa stáva, že zviera kulha na jednu nožku a keď príde s ním majiteľ do ambulancie, nič mu nie je. Jeff vraví, že je to kvôli adrenalínu, ktorý prebije bolesť. Whistle to zmení. Je to nový gadget o veľkosti náramkových hodiniek, ktorý pripnete vášmu miláčikovi na krk a ten vás bude o všetkom informovať. Stojí 100 bábiek vrátane aplikácie na váš mobil a vy tak uvidíte, či váš pes spí, spieva, plače alebo si líže gule. Whistle komunikuje pomocou Bluetooth a funguje vďaka akcelerometeru. Čo to je, neviem. Ale možno to funguje aj na vášho manžela, ktorý ide práve na služobku. A máme tu super správu, ktorá sa týka študentov. Aj naša škola začala spolupracovať s ISEC. Je to najväčšia študentská organizácia na svete, ktorá je riadená študentmi vysokých škôl a ich absolventmi. Môžeš sa prosím na chvíľku nehmyriť, nechytať a stať? Pomáha študentom dosajú fakt a to nie len doma, ale na hraničí. Pomáha študent... Teraz už, ak to poviem, tak Steve Wonder, ty jak je slepý, tak ja budem dobrý. Pomáha študentom dostať prax a to nielen doma, ale aj v zahraničí. Pomáha študentom prax. Najaktuálnejšie vám ponúka letnú stáž. Doplňte si svoje skúsenosti, vedomosti, aj svoje CVčko. Tak sa všetci rýchlo zapojme. A my by sme chceli poblahoželať všetkým absolventom, ktorým sa podarili spraviť štátnice, ktorým sa podarilo tento rok spraviť nejaký ten titul. Držíme palce budúci týždeň Kire. A gratulujeme Juli, ktorá včera štátnice urobila, strašne sa ožrela, preto tu dneska musím stať ja. Subscribeujte, discribeujte, choďte do Zase to isté. Kulminujte, áno, to furt, ty to... Také strašné slovo. Tak... Počúva, týždeň sú záplavy. Voda už neklesá, už na neba. Počujem, jedny správy len čo boli. Na Joke na Markíze, 1,5 hodiny voda. V každom stupe Dunaj kulminuje, bude kulminovať, kulminoval. V Česku bude kulminovať, kulminoval. Dnes s vami kulminovali Boris a Peťo. A vy nás subscribeujte, šerujte, lajkujte, milujte, discribeujte, pozdravujte a hlavne milujte. To som povedal. Dobre. Majte sa. Čau.